Drahí priatelia, srdečne vás pozdravujem a dovolte mi, aby som vás pozval 24. apríla, to je v nedenu v Bratislave, v športovej hale Elán. Budeme mať mimoriadnú udalosť, takú, na ktorú sme viac rokov čakali. Budeme mať špeciálneho hostia, pastora najväčšieho kresťanského zboru na svete, pastora Enocha Adeboje z Nigérie. A budeme mať jedno poobedie, viachodinové zromaždenie a všetkých vás srdečne pozývame o 13.30 otvoríme pre vás brány, pokiaľ pricestujete aj z väčšej diálky alebo chcete si zabezpečiť dobré miesto, pretože je veľký záujem o túto akciu a o 15.00 to celé vypukne a začne zhromaždenie. Takže tešíme sa na vás, príďte plný očakávania, plný viery a my všemi všetko preto urobíme, aby ste sa dobre cítili a aby ste prijali hojnosť požehnania.